kartička. Aha, to je moja kartička. To je moja kartička. S číslom 13 prichádza Radko a jeho postava Eustace Kid z One Piece, anime a manga. Nemáš trocha... Tie prsty, to má tak nabiť? Nie, Roman, pozri. Tam je jedna vec, ktorú by si mal vidieť. Funguje to ešte? Tá pohyblivosť. A skús. Ne, ja som myslel tak, toto, vieš, ako... Aha, okej. Zrovna tie prsty nefungujú? Ja, takto. Zrovna tie prsty nefungujú. Radko, povedz, prečo si vybral zrovna tento cosplay? Lebo to bola výzva. Pre mňa osobne, akože. Aha, a videl si to anime, alebo čítal si ma, poznáš? To je také pirátske, dobre si pamätám, je to pirátske. Ale je to nekonečné, vieš. Nekonečné pirátske manga a anime. A kapitán Kid, to si vlastne ty? Eustace Kid je kapitán? A ty sa chceš stať kráľom? Áno. Prečo? Lebo to je lepšie ako kapitán. Lebo kapitán Amerika som už bol. Tento chlap má ambície. Takto by to malo v živote vyzerať. Ako dlho ti trvalo, kým si vyrobil ten cosplay? A presne? No nemusíš presne. To ja dám presne. Daj presne, máš to. 4 dní, 2 hodiny, 18 minút a 2 sekundy. Tak ja si myslím, že toto je asi rekord. Toto je asi rekord. Ale čo si potom nespal, keď si to takto máš presne? Ja si to už práve, že teraz aj nepamätám, som si to práve vymyslel. Aha. Takto sa človek stáva kráľom. Vymýšľa si. Bude to dobrý politik. A môžem sa spýtať na to, akým spôsobom fungujú tie tvoje prsty? Máš tam nejaký zázračný mechanizmus? To je teraz ochorenie. Práciarky. Tam sú šlachy. Zvieracie, hnus, smrdí to. Nezavádzajú ľudí. Nezavádzam. Funguje to na mágii. Všetko je to perfektná technika, ktorú si zvládol urobiť úplne sám? Áno, všetko sám. Šikovný. Tak, Edko, poď, trošku sa odprezentuj, ukáž sa, aby ťa videli zbližšia. Ja si myslím, že ten cosplay si ako zaslúži potlesk, lebo ak aspoň trochu to išlo okolo pravdy, že to robil iba 4 dní, tak to je fakt drsné. Nešlo okolo pravdy. Tak nič. No toto je s číslom 13 Radko a jeho postav